Môj neporiadok po 2 mesiacoch, čo som sa nechytila farieb. Naruto, druhá časť, vlastne povrchový lak, ktorý dávam na zvýraznenie farieb, hej? Bože, ani sa nečudujem, že Iva tak zjojkla, keď ich videla. Vidíte tú vrstvu? To? No, neviem, či tu ešte niečo je na tej farbe, v tej farbe teda. Ale napríklad tieto sú mega dobré. Dáme si trošku detailnejšie, ale ako ešte nie som úplne spokojná. Samozrejme, však už je tu rozmaľovaný 2 mesiace. Že som sa vám zverila s tým, že tu mám taký bordel, si zaslúži veľký like a odber nášho YouTube kanálu Sestry Jančovej. Takže nezabudnite tak urobiť tu dole, niekde pod videom, uvidíte. No, dobre, už nahrávam. No, ideme sa pozrieť aj na môj neporiadok po 2 mesiacoch, čo som sa nechytila farieb, čo som vám aj hovorila v príbehu, teda vo videu. Ale dobre, ale pripravte sa, hej, lebo vyzerá to takto nejako. A idem sa pozrieť, že ako vyzerajú palety, ktorých som sa nechytila skoro 2 mesiace. A tieto tu, handry. Tieto prosím pekne vysia už tiež takto na tom istom mieste 2 mesiace. A toto plátno, počkaj, teraz sedím, vidíte? Teda dúfam, že vidíte. Bordel. Prosím pekne. Toto plátno, zabalené, nedokončený obraz. Tu je už tiež 2 mesiace a idem sa len pozrieť. Ale dobre, ideme sa najskôr pozrieť ten bordel, hej. Že som si priblížila na hlavu. Dobre, a zase, bože. Dobre, no. Takže, čo tu máme? Grafický tablet, ktorý nepoužívam momentálne. Tu je čo? Tu je nejaká táto. Tu je farba, počkať, ešte nájsť. Idem od začiatku. No. Tak, to sa mi tu... Naruto, druhá časť. Tu som už prečítala. Ozaj, ako ste na tom s Narutom? Čítate Naruta, alebo ste ho videli na... Počkaj, dávajú Naruta? Nie, na Netflixe nedávajú. To je jedno. Videli ste už animák Naruta, alebo ste čítali komiks Naruta? Dajte vedieť. A dobre. Kagaster, to som nečítala, neviem, čo tu robí, to je Ivine. Dobre, idem ďalej. No, čo tu je? Magnetka z Grécka, prosím pekne. Aká rozbitá. A tam vidno prachové čiastočky, že? Dobre. Mama ma zabije, že tu je prach. Ale veď som to tu utierala minulý týždeň, keď sme prišli. Keď sme tu boli naposledy, teda, lebo včera sme iba prišli tu. Nemala som ešte kedy. Tu je vlastne... už som aj zabudla pomenovať. Tu je lak, ktorý vlastne dávam ako povrch, No to je jedno, je to lak, ktorý dávam nakoniec, keď už skončím obraz. No ja teraz to si nevybalím, počkaj. No ale môžem rozprávať, ako to vybaľujem. Je to vlastne povrchový lak, ktorý dávam na zvýraznenie farieb, hej. Akrylových farieb, ale to vám ešte ukážem. No dobre, toto je niečo z tému, čo som nakoniec nepoužila. Neviem, čo tu robí zóna 301, druhá časť, čo tu robí ďalšia časť a ďalšia. Z nejakého dôvodu to tu je, tu čo je. Nič tu nie je bordel. Dobre, budem to tu musieť upratať, ale nevadí. Počkaj, teraz to tu si musím odhrnúť ďalej. Bože. To je čo za lístok? Neviem, to tiež budem musieť upratať. Pre Boha živého. Teraz sa mi odlepil plagatík z tohto, nevadí. Pane Bože, ani sa nečudujem, že Iva tak zjojkla, keď ich videla. Vidíte tú vrstvu? Ajajaj. No nevadí. Táto druhá, väčšia, je trošku na tom lepšie. No. Ale vidíte, aspoň podľa farieb vidíte, čo som naposledy maľovala, hej. S touto paletou. Páne Bože, tu je aký mes. Ježiši Kriste, mama ma zabije, keď uvidí toto video. A tu je vôbec nejaká voda? Asi ťažko. A je tu ešte nejaká voda? Ale ani radšej nejdem vyberať tie štece. Ja si to všetko umiem, alebo umiem si to, keď už začne maľovať, čo som aj hovorila. Dobre, idem sa pozrieť tu.
naozaj tieto farby, čo som vám vlastne tuto ukazovala, počkej, tu takto sadnem. Dúfam, že ukazujem na seba, počkej, ukazujem, a to vlastne nezistím, iba keby som vypla. Tieto farby mám už vyše roka a ešte som ich neminula, ale nie preto, že by som, dúfam, že nemám moc blízko pri hlave, ale tie farby som neminula preto, lebo nekryjú tak, ako by som chcela. Objednala som si ich, už nepamätám si z ktorej stránky, ale myslela som si, že dobre, budem mať pokoj na nejaký čas, ale ešte mi tu akože stoja všetky, hej, poriadne, no všetky nestoja, akože míňam, ale nekryjú tak dobre, ako napríklad, teraz vrátim túto späť, počkaj, dobre, ako napríklad tieto, ktoré som si myslím, že, nie som si istá, ale myslím, že si ich objednávam teraz z Artme, hej, z Artme, počkať, tu je taká, vydržte, musím v tomto mojom mese dneska som mala kopec mesa inak. Musím v tomto neporiadku nájsť tie farby, čo si objednávam z Artme. Tieto, no neviem, či tu ešte niečo je na tej farbe, v tej farbe teda, ale napríklad tieto sú mega dobré. Dobre sú hlavne preto, lebo ako som hovorila, tie druhé, tie väčšie, čo sú 750 ml, kryjú na prd, ale tieto sú perfektné, naozaj odporúčam. Dobre, ale však to vám potom ešte viac poviem. Ideme si pozrieť tento neporiadok, počkaj, musím zase vstať. A čo tu mám ešte ďalej? Počkaj, idem sa povedať tuto, ale dúfam, že... Oj, vreckovky, handričky, prach, to bolo, to je z čoho pre Boha? Tu je vlas, tu je čo? Štece, ktoré absolútne nevyužívam, lebo sa mi nepáči, není dobre pre mňa tie štetinky, čo majú. Takáto šablóna, čo používame vlastne, vidíš tu ešte aj tento bordel, čo používame na workshopoch, bla bla bla. Čo tu mám? Knížku, Star Wars, prečo chudiatko tu je takto. A tu mám ešte, keď som balila, pribíjala klinčeky tieto. Aj klinček, to je, vidíš, spomínam klinčeky. Dobre, toto potom, lebo tu je bordel. Ideme ďalej. Bože môj, to fakt musím upratať, lebo tu je akýsi prach. Mama ma zabije. No. A ideme sa pozrieť na toto, hej. Červená, to už bude asi zaschnuté. Tieto asi tiež. Aj. Bože môj, hanbím sa za ten bordel, ešte vám ho ukazujem, ale čo už, to je realita. Ide, 2 mesiace nekreslíš. Nevadí, to si potom upracem. Á, lístok ešte z Kauflandu. Čo som nakupovala? Cottage, vanilka, počkaj, neukážem vám všetko. Á, nervy, stres, čaj. A tak ďalej, banány. Dobre. Takže ako vidíte, mám tu veľmi veľký bordel. Ale stále platí to, čo som povedala, že tieto farby z Pant Art sú mega. Takže odporúčam. Tu je čo? Použitá handrička. Seriously? No, a čo tu ešte nenájdeme? Sekundu. Make-up, ktorý nepoužívam už asi rok. Lebo akože málo čo nosíme zimu make-up už teraz. Takže, dobre, ale nevadí. Asi už nejdem ďalej ukazovať, lebo ako vidíte tu bordel. Potom inak dúfam, že vám ukážem, keď to upracem, hej. Teda dúfam, že určite vám to ukážem, aby ste neboli zhrození z tohto. Ale ideme si ešte pozrieť ďalej o obrazy, hej. A už budeme potom končiť. Zatiaľ. Tak, idem nasmerovať tu. Dobre. Toto by si aj zaslúžilo dať dole, konečne z tohto. Vydržte chvíľu. Aha, však to nebolo ani nejak pevne. Sekundu. Že by som si ja tuto položila. A nepoložím, vydržte chvíľu.
bude to aspoň znamenie toho, že to domaľujem konečne však. Tento bordel potom dám na bok. Ježišmaria, toto by som mala upratať. A ten lístok, to potom spravím, zase som dala tuto. Dúfam, že to tam aj zostane. No dobre. No čo, nejdeš hore. Ale chvíľu, strpenie. No dobrá, tu máte v plnej kráse. Tak ako si tu mám teplo v izbe už, ale nevadí. Ešte vydržíme chvíľu. Dobre, ideme sa pozrieť na ten obraz. Teda, dáme si trošku detailnejšie, ale ako ešte nie som úplne spokojná. Samozrejme, však už je tu rozmaľovaný 2 mesiace. Ale chcem tam dať ešte tak trošku tak viac tak oranžovej. Trošku takého slnečného svetla, ktoré bude vlastne tu, ako vidíte. Tu. Tohto tak predstavujem si, že to tak trošku osvetlím, teda nasvietím tou oranžovou, hej, tak jemne, aby to dodávalo taký čarovný efekt. Uvidíme, či sa mi to aj podarí, a kedy sa k tomu dostanem. Dobre, ideme ďalej. A tu máme nejaké platno. A tu je nejaké ďalšie platno. Tu je Witcher. Chudáčik, nezavesený, ja neviem, prečo ho nemám zavesený. Ale pravdepodobne bude visieť v krajskej knižnici v Čadci, v Kysuckej knižnici v Čadci, ale to na všetko ešte poviem. Ďalej ideme. Bože, ja si musím dávať také zábery na hlavu a neviem, kde s tým to nevadí. Dúfam, že mi to odpustíte. A tu je Harry Potter. Ako vidíte, dúfam, že nie je zaprašený, ale nemal by byť nejako zase. Tu je Witcher. Tešite sa na štvrtú sériu. 4. je séria, že? A tu je Venomko. Ale tieto obidva sú len printy. Toto aj toto je print. Ostatné sú originál maľby. To som len tak skúšala si dávať tlačiť. No, dobré, keďže som si to predtým omylom vypla. Počkajte, nahráva sa mi to? Hej. Tak už vlastne len to, čo som vám chcela povedať. Skončila som tam vzadu, že to sú teda... Skončila pri tom, čo som hovorila, myslím... že sú to len kopie, ale toto samozrejme je originál maľba a tak ďalej. Toto som si len skúšala Witchera a toto vytlačiť. Ale Harry Potter, ďalší Witcher, to sú všetko moje originálne maľby. Teda teraz tuto to je, hej, originálne, čo vidíte. Mňou. No, spravené. Dobre, spravené, to čo mi ako mi preskočil hlas. Dobre, teda ešte som chcela toľko, že... Aj tento bordel, teda tá info, že som sa vám pochválila, že som sa vám zverila s tým, že tu mám taký bordel, si zaslúži veľký like a odber nášho YouTube kanálu Sestry Jančovej, takže nezabudnite tak urobiť tu dole niekde pod videom, uvidíte, keďže pozeráte toto video, tak uvidíte, že tam je like a samozrejme subscribe, takže nezabudnite to ťuknúť a ďakujeme a zatiaľ sa s mojím bordelom lúči, ten vám tiež ďakuje za like, subscribe, bla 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 a to je asi všetko, už veľa trepem od veci. Dobre, čuste.